Ale ja nekričím. Dobre. Prepáč, prepáč. Budem na telefóne. No, čau. Je všetko v poriadku? Neviem. Akože nevieš? Prečo si nechala Šimona, aby si len tak vtrhol? Predstav si, že by sme práve vykladali tovar. Čo sa medzi vami dvomi stalo? Medzi kým? Ale no tak. Vieš, čo myslím? Ja som vás počula, o čom sa vy dvaja rozprávate. No tak, keď si počula, tak na čo sa vypituješ? Medzi nami dvomi nič nie je. A práve sme uprostred akcie. Takže ste sa neboskávali? Ivana, prosím. Boskávali. Neboskávali sme sa, on poboskal mňa. A? Čo si spravila ty? Nič. Odišla som. A tá pusa sa ti páčila? Toto je výsluch? Petra. Dobre, páčila sa mi. A to čo budeš teraz robiť? Nebudem robiť nič. Ale tebe sa tá pusa páčila.